I'm Barbara. I'm Diana. I'm Katka. And I'm Misha. And today we've decided to talk about homelessness in our country, in Slovakia. So each time you get out of your house, you see homeless men or women lying on the ground without food and water and without home. And we decided to do something about it and let the world know. Yes, So- is there a way we can help? Yes! Yes, of course, we can donate some things to homeless people, or we can donate some money to organization. And now we'll go to Resity, which is a house First- where homeless people can stay and live their lives. What we want to do is to open your eyes and see what it's actually like to be a homeless man. So we are going to look throughout the eyes of the people who take care of them, or the actual homeless man. We have got very many questions and we hope you too, so let's go. Dobrý deň. Povedzte nám trochu, prosím vás, o histórii Resoty, prečo sa to tak volá. Resoty vznikli v roku 1991 ako občianske združenie a útulok pre ľudí bez domova založené na Antonom Srhovci. Bolo to vôbec prvé takéto zariadenie súkromné po revolúcii, ktoré sa začalo venovať ľuďom žijúcim na ulici, opusteným, osamelým, závislým. Resoty je vlastne skrátka resocializačné komunity. Niektorí tu dožijú, tí, ktorí sú už starší alebo zdravotne postihnutí, a tí, ktorí sú mladší alebo nemajú nejaké zdravotné problémy, tak si nájdu prácu a sa osamostatne idú do nejakej ubytovne alebo nejakým iným spôsobom riešia svoj život. Áno, čo býva najčastejší dôvod, prečo u vás ľudia vyhľadávajú útočisko? V 50% je to spojené so závislosťou, by som to tak na hrubo odhadol, v 50% s takou nejakou životnou tragédiou, ktorá môže byť strata práce, manželstva. Väčšina týchto ľudí ich cestu na ulicu sprevádzal rozvod. Ako príjmajú bezdomovci pomoc, ktorú im ponúkate vlastne, že ako na to reagujú vlastne, sú vďační? Väčšina ich sú vďační s tým, že aj keď od nás odídu, sa k nám často vracajú, pretože to, čo ako im nejak dávame ako navyše, je pocit spoločenstva, komunity a teda preklenúť to, či najviac trpia ľudia bez domova, to je samota. Slovenská je bohatá krajina, u nás nie je problém s materiálnym zabezpečením. Ako by zmohli ľudia, alebo deti, študenti v našom veku pomôcť? To, čo by potrebovali naši ľudia, ale na čo ešte máte čas, tak je možno tá blízkosť, stretnúť sa s nimi, porozprávať si s nimi, adoptovať si bezdomovca. Aj takou mojou myšlienkou do budúcnosti je, aby si ľudia, ktorí majú k nim vzťah, si ich adoptovali v tom zmysle, že im darujú svoj čas. Napríklad raz za mesiac si venujú hodinu, idú s nimi na kávu, porozprávajú sa. Na to musí byť človek sám už starší, aby vedel zvládnuť ich rôzne problémy. A to, čo by ste vy mohli urobiť, je myslieť na nich, možno prispievať k takej demitizácii, že nie všetci si za to môžu sami, ale aj keď si za to môžu sami, neodsudzovať ich. A to, čo ste urobili, doniesli ste spácaky, oblečenie, to je super, to je veľmi dobrá vec. Prináša to bolesť, nielen sebe, ale vlastným rodičom proste. Dobrý. Rodičia tým veľmi trpia a môžete ich tým pádom aj stratiť. No a ja som následkom alkoholu mal ťažký úraz. Som odpadol, mal som zlopenú lepku, čiže kalvu, oboj strán krvácania do mozgu. A neurochirurg mi hovorí, keď som sa prebral, mi hovorí, pozrite sa, tam sa poďakujte Pánu Bohu. No a sa nemusíte. Vďaka Pánu Bohu žijete. Dostali ste ďalšiu šancu. Máte novú nádej zmeniť svoj postoj k životu, k sebe samému a postoj k iným ľuďom. Vy môžete začať pomáhať. A ja som po 8 rokoch stretol opäť svoju sestru, netierku, ktorú som od 1 roka nevidel, teraz má 12, synové má 15. Takže som tu pre nich. Máme ich veľmi rád. A oni mňa tiež. Dodáva mi to celú veľkú silu. Teraz sa chystám od budúceho týždňa ísť pracovať a idem hlavne modlitbu.
Oni sú v krízovom centre s mamičkou. Proste otec ich opustil. Nespravil dobre, ale nevadí. Ja sa pokúsim ho nahradiť. Ako dobrý striko. A som dosť silný na to, aby som to zvládol. A viem, že Pánoško mi tú silu dá. Pre dobré veci mi ju dá. A vždy bude so mnou. On ma nestvoril preto, aby ma opustil. Ja som ho opustil. Ale on ma neopustil. Tak to je. Now we are standing in front of the Pontes Foundation building where we are going to meet Miss Dominika Horňáková, who is project coordinator in this foundation. We are going to ask her some questions, so come on. Dobrý deň, môžem sa vás opýtať. Najprv nás prosím predstavte rámcovo, čom sa venuje Pontis a akým spôsobom sa angažuje v oblasti pomoci bezdomovcom. Takže Pontis je nezisková organizácia, ktorá funguje od roku 1997 a máme také viaceré oddelenia, sme dosť veľká nadácia, venujeme sa jednak zodpovednému podnikaniu, snažíme sa učiť firmy, aby boli zodpovedné za svojich zamestnancov, za životné prostredie, za tú spoločnosť, v ktorej sú. Zároveň motivujeme firmy k filantropii, aby pomáhali rôznym iným združeniam, neziskovým organizáciám, ako je tým bezdomoveckým napríklad. Potom sa venujeme aj rozvojovej pomoci, napríklad v Kenii máme veľmi zaujímavé projekty a potom je tam ešte také oddelenie individuálnej filantropie, to znamená, že táto filantropia sa týka ľudí, ktorí sú ako jednotlivci, ako napríklad vy, alebo ja a rôzne projekty cez to podporujeme. Môžeme nejako pomôcť aj my, ako študenti? Áno, samozrejme. Minimálne takýmito super projektami, keď sa vlastne šíria tie veci, tie informácie aj medzi žiakov a študentov. Alebo na dobrej krajine môžete podporiť tieto projekty. Potom existuje, keď vaši rodičia pracujú, odvádzajú dane, tak 2% môžu venovať týmto organizáciám. Takže keď sa podajú daňové priznanie, tak povedzte, otec, mami, prosím, dajte túto peňažky z vašich daní na Depol alebo na Vagus. Čiže tých ciest je veľa, vždy treba sa dopredu s tými neziskovkami skontaktovať. Dá sa im aj pomôcť dobrovoľne, že tam prídete a budete robiť dobrovoľníkov a pracovať aj s tými bezdomovcami a pomáhať pri výdaji jedla, pri výdaji šatstva. Je to troška ťažšia situácia, predsa len bezdomovci nemajú až také hygienické možnosť sa kde osprchovať väčšinou. Čiže tam treba naozaj mať takéto zapálenie a nemať od toho nejaké romantické očakávania. Ale neodhováram o tom. Hi! Now we are in Cafe Dobre Dobre. Which is not a special cafe because here work homeless people and we are having some kind of cafe. It's really good. Tasty. Yes, and it also won the award from Pontis. Via Bono. Yes, and it's the award which Pontis gives just one time a year, and it won this prize. So Yes, so we are here to test if it's so amazing. It should be really good. yes. Looking back on our journey, it felt amazing. We went to Rezoti, we went to Pontis, we took there some things, sleeping bags, old t-shirts. We hope we help them, kind of. Yes. And I wanted to say that every life is needed. If you see a homeless people, don't think that he did something bad, he's alcoholic, and he just don't need help. But every homeless people need help. You give them socks, maybe you can save the life. He won't get ice cold legs and they won't freeze, so maybe you can save the life. It's really good to help people.